Určite viete, že naše konferencie nie sú obyčajné. Naše konferencie majú smer, majú význam. A viete co? Ja keď som tu chodil a chodím tu, tak jednu vec, čo som spozoroval, pozorujem vernosť. Ja pozorujem vernosť. Viete prečo? Lebo ja na vernosti som rastol. Viete, ste tu mnohí služebníci, ktorí slúžite a ja hovorím, haleluja, ste veľmi požehnaní, rastete v Pánovi. A ja ďakujem Bohu za každého služebníka, ktorý tu je. Ale chcel by som dnes niečo urobiť. Dnes v tejto miestnosti je niekto, ktorý má byť dneska ustanovený. V tejto miestnosti je niekto, kto má byť ustanovený. Co myslíte, církev? Dnes budeme ustanovovať. Tešíte sa? Tešíte sa, Glasgow? Niečo porodíme. Niečo tu príde. Halleluja. Dneska budeme ustanovať do diakonskej služby. Do diakonskej služby. Halleluja. Otázkou je, kto to je? Kto? Ešte raz. Církev není slepá. Viete, prečo chvíľku niečo poviem? Môže Maroš so svojou manželkou pristúpiť? Niečo vám poviem. Tento manželský pár svietí jak lampa. Kedykoľvek mu zavolám, nebo im napíšem, ešte sa nestalo, že by odporoval alebo povedal niečo. Viete, co robí? So sklonenou hlavou. Áno, pastor, nie je problém. Áno, pastor. Kedykoľvek on to vykoná. Verný všade. Ja si hovorím, zaslúži si takýto? Hovorím, áno, zaslúži si. Prečo? Robíš dobrú prácu pre Pána Ježiša Krista so svojou manželkou a dneska ich budeme oddelovať do diakonskej služby. Ale ešte to nekončí. Ešte to nekončí. Ešte tu je niekto. Radko! A co keď to není Radko? Co keď to bude Peter? Církev, kto to je? Radko! Ale je to Radko, so svojou manželkou. Prosím, Radko, so svojou manželkou príďte do brody. Sláva Ježiš. Halleluja. Prosím sa sláviš. Dnes budeme oddelovať tieto manželské páry. Ale niečo vám poviem, Glasgow, služebníci. Nekončí to len pri nich. O malú chvíľu medzi vás, ktorí ste a už to raší, sa zrodia ďalší, ktorí prevezmú to, co Boh chce. Len ostan verný, tak jak si verný, slúžiš Bohu, lebo medzi vami sú mnohí, ktorí budú podľa Boha. Ale dnes budeme oddelovať tento manželský pár. Ešte niečo poviem o vedúcemu modlitby Radkovi. Tento muž, verte mi, a je tu ešte ďalší, to je Ľuľo, Jožko. Keď zavolám, potrebujem, neviem, jak sa dostať. Viete co?
co robia? Sledujú 2 hodiny 40, ku mne 2 hodiny 40, nás niekedy o polnoci prichádzajú. Len aby ma priviezli sem. Ja si hovorím, wow, toto sú Boží služebníci, ktorí nenechajú len tak. A toto je vernosť. Toto je vernosť, ktorý sa má ceniť. A dnes vás budeme oddelovať. Ja by som poprosil pastorov, keď môže, príďte sem. Amen. Môžete ísť na svoje kolená. Mládež, finish. Amen. Církev, chcem, aby ste naťahli na nej ruky. Takže Radko, dnes mene Pána Ježíša Krista ťa ustanovujem a oddelujem do diakonskej služby. Žehnám ti v jej menu Ježiš, aby si ju vykonával v moci Ducha Svätého, aby Duch Svätý naplnil tvoj život ešte viac, aby ťa uschopnil kráčať jeho pomazaním, jeho múdrosti, aby ešte väčšia vernosť prišla na tvoj život, tak jak si. Od dnes právoplatne ťa oddelujem do diakonskej služby, Radko. Oddelujem i tvoju ženu Janku do diakonskej služby, do manželský pár. Budeš pomáhať svojmu mužovi, budeš ho podopierať. A ja ti žehnám múdrosť. Žehnám ti ešte viac, aby si dvíhala svojho manžela. Janka, v mocnom mene Ježiš Kristus ťa právoplatne oddeluje do diakonskej služby. V mocnom mene Ježiš Kristus žehnám a oddelujem ťa v mene Ježiš. Žehnám ti v mocnom mene Ježiš Kristus, Radko, oddelujem ťa v mocnom mene Ježiš do diakonskej služby práve teraz, mene Ježiš. Pastor, môžete sa zaujímať. Maruš, dnes mene Pána Ježiša Krista ťa oddelujem z vedúceho mládeže do diakonskej služby. Oddelujem ťa v mocnom mene Ježiša Krista, aby múdrosť počinula na teba, aby si chodil v pomazaní, v múdrosti, aby slovo Božie bolo mocne v tvojich ústach, aby plány Božie sa uvoľnili v tvojom živote v mocnom mene Ježiš. Práve teraz, mene Pána Ježiša Krista, právoplatne ťa oddelujem do diakonskej služby. V mocnom mene Ježiš Kristus. Príjmi požehnanie, pomazanie Ducha Svätého. V mocnom mene Ježiša Krista žehname ti, Maruš. Uvoľňujeme pomazanie, moc Božiu na tvojom živote. V mocnom mene Ježiš. Oddelujeme tvoju ženu, Stanku. Oddelujeme ťa, Stanko, do diakonskej služby, aby si bola nápomocná svojmu manželovi, aby si mu dvíhala ruky, aby si ešte viac prinášala plány, ktoré ti Duch Svätý dáva.
živote. Dnes tam v mocnom mene Ježiš Kristus právoplatne ťa oddelujeme do diakonskej služby. V mocnom mene Ježiš. Uplatňujeme to v mene Pána Ježiša Krista. Žehnám ti sa. Žehnám ti náš. Ste oddelili do diakonskej služby, v službe kresťanská misia Maranata. Žehnám vám v mene Pána Ježiša Krista. Žehnám. Niečo tu sa narodilo. Chcem, aby počas, aby ste tu ostali. Chcem, aby ste chodili k ním a gratulovali im k tým ustanovením. Čo by som chcel, církev, od teraz? Chcem, aby ste ich volali. Už nie len Mároš, už nie len Radko, ale diakon Radko, diakon Mároš, diakonka. Už dneska nebudete takto im rozprávať. Tak rozprávate pastor Tomáš, tak budete rozprávať diakon Maroš, diakon Radko. A to isté iným ženám. Amen? Môžete prichádzať a žehnať, gratulovať im. Choďte, choďte! Poprosím Jana, keď je možné, aby si spievala chválu.
tešíme sa na ďalší, amen. Chcel by ste zdvihli svoje ruky každý. Zdvihnite svoje ruky. Chcel by ste ďakovali Pánovi. Drahý Otče, ďakujeme Ti, Pane, za celý čas konferencie, Pane, za 2 dní, ktoré boli, Pane. Ďakujem Ti za pastorov, Pane, Otče. Žehnám, Pane, každého služebníka, všetky, ktorí sa podielali na konferencii, Pane. Žehnám, Pane, Otče, a ďakujem Ti za Tvoju milosť, za Tvoju lásku, ktorú sme mohli mať, Tvoje láske, Tvoje moci, Pane. Žehnám, Pane, cesty a pôjdu domov, Pane, aby išli v Tvojom požehnaní, Otče, v Tvojej ochrane, Pane. A ďakujeme Ti za Tvojho Svätého Ducha, Pane, mocno mení Ježiš a církev povie. Amen. Nech vás Pán žehná. Šalom. Prosím, pomôžte nám rýchlo odpratovať služebníci.